Spaľuje ma oheň, spaľuje ťa oheň, spaľuje nás oheň z mŕtvych stáleho Krista Ježiša. Je to tak, bratia a sestry, alebo nie, alebo skôr sme takí vlážni naozaj v tomto čase. Ak si vlážny, tak nech ten Pán ťa opäť a znovu zapáli svojou láskou z mŕtvych stania. Nech ťa prenikne, nech ťa rozhorí jednoducho od hlavy až po pety a od piet až po hlavu. Áno, je to tak. Viete o tom, že náš Boh je stravujúci oheň? Verím, že áno, však, ako hovorí Božie slovo, list Hebrejom 12. kapitola, 29. verš. Náš Boh je, čo? Stravujúci oheň. Áno. A ty sa máš podobať komu? Ježišovi Kristovi. Kto je Ježiš Kristus, ak nie je stravujúci oheň? A kto si ty, ak nie je stravujúci oheň? Mali by ste byť stravujúci oheň. Všetci, bratia a sestry, aj vy, ktorí ste tu, aj vy, ktorí ešte len na nás pozeráte teraz napríklad a s nami sledujete a modlite sa s nami. Áno, my máme byť spaľujúci, stravujúci oheň. Viete, že náš nebeský Otec odmenil vždy ľudí z Biblie, ktorí sa nechali stráviť jeho ohňom? Že odmenil ľudí, ktorí jednoducho nechali zapáliť tie svoje nohy, srdce, myseľ, celý svoj život živým prítomným Pánom? Pripomínam vám zopár ľudí, jedného sme už vraveli, je to svätý Pavol. Áno, on horlil za Krista, sám to hovorí, že ja horlím za Krista. Môžeš aj ty povedať, horlím za Krista? Môžeš to povedať ráno, keď stávaš? Môžeš to povedať večer, keď prídeš domov, že ešte stále horíš za Krista? Alebo už si zhasol ako sviečka? Že večer prídeš domov vlážny, obarený, ale nie horúcou vodou, ale práve naopak studenou? Že si zhasnutý, že nejaký hasič, ktorý išiel okolo teba, tak ťa zhasil? Si ako Pavol? Alebo chcem pripomenúť ďalšieho proroka, ktoré určite poznáte, a bol ním Eliáš. Pamätáte sa na Eliáša? Tohto proroka ohňa, ako o ňom hovorí taktiež Božie slovo? Eliáš horlil za Pána. On horel a viete, ako mu Boh odpovedal na to? Viete, ako odmenu dostal za svoju horlivosť? Viete, aká bola jeho odmena? Že ho Pán vzal do neba. Vytrhlo ho. Vzal ho do neba, hovorí Božie slovo. A dokonca v ohnivom koči ho vzal do neba. S tou horlivosťou, ktorú Eliáš mal. Pýtam sa znovu teba, brat a sestra, či ty po zmrtvých staní máš aspoň trošku štipku Eliášovho ducha? Či máš aspoň trošku horlivosti v sebe, aby mohol nájsť Pán, keď príde vo svojej slave v tvojom srdci túto horlivosť, mohol nájsť zapálený oheň? Mohol tam nájsť naozaj, že tam niečo horí v tvojom živote? Že horí tvoje srdce, horí tvoja myseľ? Verím, že áno. A viete, ako Pán odmenil ďalšieho človeka z Biblie? Je to starého zákona, ešte predstavte si, je to Áronov vnuk Fines. Áronov vnuk Fines bol odmenený taktiež. A viete, ako bol odmenený? Dedičným kňazstvom. To je odmena Finesa. Dedičné kňazstvo. Dedičné kňazstvo. To znamená, že tú modlitbu, ktorú budete prednášať Pánom, tá modlitba bude vypočutá. Tá modlitba bude strávená. Tá modlitba bude pomazaná. To je dedičné kňazstvo. To je kňazstvo, ktoré zdedil Fines. Ja sa ťa pýtam, či ty trošku máš aspoň z toho Finesa. Či máš aspoň trošku z tej horlivosti. Viete veľmi dobre, že ak nie, tak vám to pripomínam, že veľké veci, Božie veci v tvojom živote vzniknú na základe horlivosti a nadšenia. A čím väčšie to nadšenie bude, čím väčšia tá horlivosť bude v tvojom živote, tým väčšie veci môžu vzniknúť v tvojom živote. Čím to bude o ničom v tvojom živote, vo vlážnosti v tvojom živote, nič veľkého v tvojom živote nepovstane. Potom sa môžeme čudovať v našom živote, ale keď sme vlážni,
Kniha Zjavenia nám o tom hovorí. Nie sme ani studení, ani teplí, ani horúci. Písmo hovorí, že nás veľmi nemôže v ústach Pán. Hej? A sme takí, že jednoducho ako soľ na vyhodenie, ktorá už nie je slaná. Taktiež to Ježiš takto hovorí. Preberme iniciatívu. To je horlivosť. Preber iniciatívu v tvojom živote. Nechať sa motivovať v našom živote. To je ďalšia charakteristika horlivosti. Byť motivovaný. Motivuje ťa niečo do tvojho života? Alebo skôr si demotivovaný? Máš iniciatívu v tvojom živote? Alebo skôr si to 5. koleso voza? Ako je to s tebou, brat a sestra? Stál ten Kristus z mŕtvych nadarmo? Ako hovorí svätý Pavol? Vstál ten Kristus nadarmo? Alebo stál, aby ťa oslávil, aby sa oslávil v tebe a teba oslávil spolu s ním? Horlivosť je cesta. Horlivosť je naozaj cesta. My sme volaní, bratia a sestry, aby sme, ako hovorili s Filipanom, taktiež 3. kapitola, predstavte si, uháňam za tým, čo je predo mnou, hovorí tento horlivec Pavol, svätý Pavol. Uháňam, počúvate to slovo? Uháňam. To uháňam, to znamená, že tam bol oheň. Že to nebolo kráčanie také lajtové, také pomaličky, však ja som taký typek pomaličky. Nechajte ma všetci, to je môj charakterík. No a čože nejdem tak rýchlo ako vy? Ja som taký typ. Bratia a sestry, prosím vás pekne, ak Duch Svätý zostupí na vás, tak si prečítajte skutky apoštolov, čo sa deje. Že oheň, ohnivé jazyky zostúpili na nich a z nich sa stali noví ľudia. A to chce Pán v našom živote. Nenechajte sa oklamať a osprchovať tou vlažnosťou. Nenechajte sa naozaj tými požiarníkmi jednoducho, hej, zhasiť v vašom živote. Nechajte sa oklamať, že vy môžete mať nejaký taký gaučový život, lenivý život a že to je váš štýl života. Nenechajte to urobiť zlého v vašom živote. Horlivosť je cesta. Horlivosť je naozaj cesta. Máme, ako hovorí, predstavte si, kniha Sudcov hovorí, že my máme šľahať ohnie. Šľahať oheň. Lebo oheň, tie plamene, to je to, čo Ježiš povedal, alebo lepšie, čo Ján Krstiteľ taktiež povedal, Ján Krstiteľ, že ja vás krstím vodou, ale po mne prichádza mocnejší ako ja a on vás bude krstiť Duchom Svätým a ohňom. Tento krst ohňom potrebuješ. Tieto plamene potrebuješ do tvojho života. Nechaj, brat a sestra, nech ťa ten náš živý Pán skresený zapáli. Nech dychtíš, túžiš, nech si vytrvalý, nech máš tempo a nespomaluješ. Nech si nadšený, nech si usilovný, nech si odhodlaný, nech máš ten entuziasmus, ktorý mali všetci bojovníci za Božie evanjelium. Nech sa tak deje v mocnom mene Ježiša Krista. Amen.